každý obchod vyzerá takmer identicky. Buď tam sledujem agresiu z hľadiska nakupujúcich a predávajúcich, alebo tam sledujem absorpciu z hľadiska nakupujúcich a predávajúcich. A to, že ja to tu sledujem na rope a mám tam oblasti zájmu, ktoré sa mi automaticky vykresujú skrz VWAP a volume profile v rámci ropy a sledujem po prípade ešte nadgas, tak to neznamená, že ty toto nemôžeš využiť na S&P 500, NQ a ďalších inštrumentoch, Forex a tak ďalej. V rámci tejto situácie zase to isté dokola, máme tam agresívnych nakupujúcich, ktorí sa snažili potlačiť cenu v našich oblastiach zájmu smerom vyššie. Hej, máme shortový kontext zase. Trendujeme pod weekly VWAPom, trendujeme pod daily VWAPom. Máme shortový kontext. A zase, keď sa pozeráme na footprint, inak povedané order flow, tak vidíme, že nakupujúci sa snažili potlačiť cenu smerom vyššie. Tu boli chytení pekne na vrchu do pasce. Trh sa otočil a closeol proti ním a môžeme pozerať po sales, po shortoch a vidíš následne pokračovanie v rámci toho trendového shortového pohybu.